Potom bol som na golf, nie? Furt som chcel ísť na golf. A všetci, že joj, ty nemôžeš ísť na golf. Vravím, prečo? Neviem chodiť po tráve. Toto sú tie momenty, čo človeka prekvapia, na čom sa smejete. A oni, že to musíš ísť najprv na odpalisko. Tak som šiel, dal som si brčko, proseko a už viem, prečo sa to volá odpalisko. Teraz mal som dve vedrá loptičiek, tak začal som to jebať, nie? Do toho R-ka, všetko, čo vidím proste z tých oných dokumentov a toto. Tak šupujem loptičky proste, všetko, idem si to. A ono, zdá sa to, ale to kurva není také ľahké. Celé telo zapojíš, proste švihneš normálne a keď na piču trafíš, tak jebneš do tej podložky a ja keď som jebol do nej, tak ešte dve minúty mi triaslo sadlo. Dojebaný úplne, že najväčšia svalovka, ale zase no. Najlepšie je začať šport tak, že sa naučíš nejaké zlozvyky. No vážne, lebo potom ten tréner, čo od teba berie love, tak má pocit, že má za čo. Tak jebem tam tie loptičky, všetky tieto veci, nie? Na odpalisku, odpálený, jak sa má. A po chvíli si tak, vieš, duševne prevrávam k sebe, že Jarík, ty kroď sa, ty možno budeš mať svalovku. Nie, počkaj. Hovorím si, kroca, veď ty budeš mať takú svalovku, že ty nebudeš vládať na sa príborom. Dojde ti jedlo, budeš robiť, že ha, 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 ha. Potom som si všimol, že sa bavím sám so sebou a robím ha, ha, ha. A ľuďom okolo to prišlo ako dosť divné, tak som s tým prestal. Teraz ideme konečne domov z toho golfu, ja úplne dojebaný, najviac vyšťavený na svete, ty kokot. A teraz idem a vravím Filipovi, on ma furt vozí proste, lebo on je taký, že on to dokáže vytrpieť. A teraz ideme a vravím mu normálne, že počúvaj ma, to je kokotina tie endorfíny. Ako každý ti hovorí športu, vyplatia sa ti ako one endorfíny, šťastný budeš, hen toto, to, s pipíšom na pleci, hen tralala. Vravím, ja to nemám. Ako môžem jebať proste, robím šport, spotím sa ako kokot, nemám tie endorfíny. A teraz, jak ideme, tak z auta vidím, normálne originál, na ceste, sedí chlap, obuté kolieskové korčule a plače. Vravím, vidíš, ani on to nemá, tiež ho ojebali. Potom boli sme na motokárach. Ako vôbec sa mi nepáčilo. Najprv dojdeme, nie, hovorím pani, že chcem kuklo a dve jazdy a ona urobila, že vybral som kilo a ona, že ha, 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 nemám vydať. Vravím, služby jak kokot. Chalani sa začali smiať a ona na to, poprosím, tichšie. A ladíš ho jasné, aby náhodou nebola zábava. Proste huňafoš, pani. Živá piča. Teraz nepáčilo sa mi, lebo všetci sa mi si ma natáčali, hej, ako nastupujem do motokári. Teraz volant v bruchu, ty kokot. Nohy tak naširoko, že keď ma obiehali chlapci, tak mi jebali po kolenách. A keď som zajebal plyn na podlahu, tak som prakticky stal. Teraz zase najväčšie natáčanie, keď som z toho vystupoval, nikto mi nechcel ani ruku podať. A potom tie podjebávačky, že Jarík, nejak si šiel pomaly. Vravím, kúsok je škola, nechcel som zraziť deti, ty kokot. Bol som v Lučenci. Nehambíme sa, odkiaľ sme. Občas sa stane.
Napríklad poznáte Filakovo, kto bol vo Filakove, ruku hore. No, vieš, o čom hovorí. Ale príde do apokalypsa, všetci tam, tak dojde o 12 rokov. Safe. Bol som v Lučenci a bol som za kamarátom, volá sa psychokiller Pišta. Môj aktívny priateľ. Pýtam sa, kde je, a on že na záhradkách, tak zobral som sixpack piva, že ho idem kuknúť, samozrejme autom, to je do kopca. Teraz zaparkujem, nie, to je v takom ako zráze. Vystúpim, on už otvára bránu, čauko, tieto veci, všetky tie pozdravy. Dám mu sixpack piva, pýtam sa, ako je, dáme cigu. A teraz krásnym telom svojím opriem sa o auto. A vtedy som pochopil, aký som jebnutý. Začalo utekať do piče. Pretože okrem toho, že som nezaradil rýchlo, som ešte aj zle zatiahol ručnú brzdu. Teraz predstav si, stojím si, opriem sa o auto, začne utekať do piče. Ja som chytil to auto za zadný stierač, nie, ako psa, a začal som kričať, stoj, stoj, stoj do piči! A do toho tri ženy na koňoch. Akože ja priťahujem jebnuté situácie celý život, ale keď ti dole kopcom uteká SUV, držíš ho za zadný stierač a oproti sú tri ženy na koňoch, to mi príde cez. Našťastie mám modernejšie auto, takže po 2 metroch bezpečne zastalo. Kúkam na tie baby na tých koňoch, oni nevedia, ktorá bije. Otočím sa na psychokillera, ten založené ruky celý čas sa ani nepohol. A vraví, Jarik, pobavil si ma. Najväčšia jeba, čo som počul v poslednej dobe, ako nemám to z prvej ruky, nezažil som to. O to je to tragickejšie. Ale zase nemusím sa zúčastniť všetkého. Mám kamaráta, ktorý pracuje v vzdialenej krajine Londýn. Tam chodia ľudia, keď sa chcú naučiť poľsky. A robí v takej maličkej IT firme, a je to naozaj maličká firma, majú iba jeden taký open space, kuchynku, záchody, to je všetko. A kódia proste veci, robia takéto proste pičoviny, hej, siete, všetko toto. No a jedného dňa ich šéf zamestnal nového kolegu, hej, na šéfa kódera, proste akože týpek namakaný, všetko šupoval. No a vieš, ako je to v tom open space, hej, každý má takú svoju kóju, kde má fotky vyhnutej rodiny a všetko toto. Tam žije svoj život. A teraz začalo byť zamestnancom tejto firmy podozrivé, koľko si tam chala nanosil črepníkov a kvetov. Začali šípiť niečo, že nejako divne sa ošíva vždy, keď idú na kuchynku. A potom niekto si všimol, že si tam leští bambus. Akože normálne honil si kokot. Tak ostal ten človek tak v pomikove. Asi tiež si kládol otázku, či je to cez. A teraz začalo to polarizovať tú firmu, hej, že videli sme, že on si honí kokot, áno. A teraz časť firmy bola, nech si honí kokot, veď odburáva stres, je to v pohode, ako mne to nevadí. Ja tiež by som si honil, ale niekedy počkám domov. Potom bola časť firmy, ktorí boli tak ako neutrálni, že no dobre, honí si kokot, ako možno by to nemusel robiť priamo 2 metre od nás, ale zase doteraz som o tom nevedel, teraz ste ma zasiahli, ako nie som rozhodnutý. No a potom bola časť firmy, najmä ženy, ktorým dosť vadilo, že si niekto honí kokot prakticky v miestnosti, kde sú. Tak nevedeli, že čo, tak nastavili tú takú tú firemnú kameru na tú jeho kóju. Počkali 24 hodín. A po 24 hodinách si začali hovoriť, že je možno asi jemne pravdepodobné, nie celkom isté, že si honí. Ako naviedlo ich k tomu video, kde za 24 hodín videli, že si vyhonil 8 krát.
Čo ešte viac polarizovalo spoločnosť? A tak nevedeli čo, tak na druhý deň išli za tým šéfom, nie, že nech sa to rieši, tu máme akože materiál natočený, že manguluje Lála 8-krát denne. Možno neštandardné. Tak ten šéf si kúkol tie videá, neviem, či sa mu páčili, to už ako mi nepovedali, ale na druhý deň si zavolal tohto zamestnanca, že poď so mnou na obed. A medzi polievkou a hlavným jedlom sa ho tak otvorene spýtal, že prosím ťa, prečo škrtíš jednookého hada na takým spôsob, že o tom vie úplne celý kancel? Tak ostal najprv človek taký zaskočený, ale potom na ňo vytiahol, že on trpí hypersexualitou, on má na to proste papier a on nemôže inak. Tak mu dal deň voľna, na druhý deň prišiel do firmy, zvolal si všetkých zamestnancov a vraví, no, vec sa má takto, honiť si bude ďalej, má na to papier, mal by som problém, kebyže ho vyhodím a robí dobre, takže nedá sa to. No a výsledok bol ten, že vytiahli kávovar z kuchynky, dali tam dvere a odvtedy si tam honí. Takže takto z poslednej kuchynky urobíš 13. komnatu. Inak 13. komnata je super, to má napríklad v Pentagone aj garzonka. A potom bol som s Fučom. A hovorím mu, brácho, musíš si prestať honiť. A on že, fakt, prečo? Akože, čo je? Navždy? Navždy? Akože, ako, čo sa deje? Pravím, nie len teraz, lebo vychádzame z hotela. Ďakujem pekne, boli ste úžasní.